Dneska budem hrať s Alamem novú hru, ktorá sa volá Zoo. Takže budem sa vlastne skrývať ako zviera a budem sa snažiť prežiť, takže poďme rovno do videa. Ja sa opäť tackať. Kde je Alame? Alame? Odpískuje ma vidno. Tu ma reálne nikto nie... Alame! Dobre. Je ťa vidno cez tie dvere, ty tuško. Počkaj. Dobre, krca. Skrca, iba buď skrčený. Viem, že toto je veľmi Ty kokos, to čo je za žirafa? To je Jožo. On sa tu doslovne že pchá. Pošli ho tu free. Send him 2-3 years Dagestan and forget. Takže túto hru hral aj Keyless Blogs, zrobil na túto hru video. Veľmi napínavá hra, ako vidíte, máme tu žirafu, ktorá bojuje o život. Posledných 8 sekúnd left. Krokodil. Pozrite, tento ujo. Skryjem sa. No, píska som Čo opäť. si môžeme ziť? Počkaj, ja sa idem crouch. Ja som zaskryl. Čo keď bude vidieť? Ja som výborne skrytý, Alame. Keby si ani ma ja som za boxom. Vidíš taký box? Ja som kačka. Ja som hovedo. Ja som kačka. Kde si ale kačka? Ja som kačička. Sajpasík. Ja som hovedo, to uvidíš, nie hovedo. To som ja hovedo. Dobrý deň. Ja treba zatkať. Máš sa už starý pasík, lebo... Dobre, sem crouchnúť. A sem napučiť. Neviem, či ma je vidno. Nie ma vidno. Vypadni, akože vypadni. Sajpasík dám spozor, lebo tam každý tak práve žerka. Retard. Tu pískom rozbije tú stenu. Tu pískom tu ostreliava. On ničí tú stavbu. A dosť. Poď. Žiješ? Žijem. Ja som taká kačička. Ja som tu úplne za stenu. Do písko, ja som cooked. Už mám červené obrazovke. Červené? To nie je dobré. Uf. Prosím, nechaj ma. Ja som maličké flamingo. Prosím. Nechajte ma. Ďakujem super. Sedíš tu, Fius, ja vystaneš podľa. Vieš, ak som famózne skrytý? Ty kokos, jak ma nevidíš. Do písku! No som kúk. To si ty jedol? Ja som za domom, ti poradím. Do písku už ťa vidím. Toto som ja, flamingo. To som ja, flamingo. Kde? Ja som bol flamingo vedľa teba. Ja som bol celý čas vo strome flamingo. Aha. Dobre, pre video zrobíme ešte jednu poslednú hru, lebo ma to veľmi baví. A ideme do zoo, tam, kde patríme všetci. Keď chcete... Počkaj, tu je niekto flamingo. Dajte do komentu, že či chcete vidieť radšej Still Brainrot videa, alebo Grow Garden videa, alebo 99 Nights in the Forest videa. Alebo SLB, či Survive Lava for Cowboy. Áno. Víš ma, ja som to flamingo, ktoré tu skače. Počkaj, to je napravo, ja som toto, čo skače pre tebou. Ok, čau. Pozri sa, kde sa skryjem, idem sa tu skryť. Dám si crouch a dám si takto. Ty, to je kytaričky za tebou. Postihnutý jeden. Pozri sa, jak som skrytý famozne. Viem, kde si. Poď sa, no Maja, poď sa. Ja som na koši. Víš ma? Ja som pri tom ďaleko v vláde. Poď sa, máme obrazovku, sa prosím. Dobre, idem sa skryť profesionálne. A
Ak sa vám páčilo video, dajte like a odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute! Čaute.